V mojej poslednej relácii pred veľkou letnou prestávkou vám predstavím jedného skutočne exkluzívneho hostia. O človekovi, pre ktorého bola práca v rádiu láskou na prvé on air, ale aj o tom, čím všetkým si prešiel a aké boli jeho začiatky vo svete médií, si povieme viac už v mojej najbližšej relácii. Na moduse s Ivanom. S Jarom Kurpelom v našom piatkovom vysielaní zaspomíname na jeho prvé začiatky v rádiu, ale aj na legendárny TV tip ako husté si to do sfér filmovej nekvality. Na moduse s Ivanom. Predstaví nám svoje splnené životné méty, ale i tie, ktoré na svoje splnenie ešte len čakajú. Jaro Kurpel, host relácie Na moduse s Ivanom na rádiu Modus. Na moduse s Ivanom. Relácia o zaujímavých ľuďoch a zaujímavých témach, o ktorých sa v éteri Rádia Modus jednoducho oplatí hovoriť. Už v piatok 17. júna o 20. hodine na rádiu Modus.